No, kráčame tam. Ideme skúsiť niečo pozrieť takto po cestičke, ako teplá hlava. Nevadí, okolo krásna príroda, stromčeky, oné tieto lúky. A idem skúsiť vojsť do toho rezortu, čo sa nikdy neotvoril, či sa mi to podarí. Tak som zvedavý, či to bude možné. No, vošli sme do prvej časti, čo bola otvorená. Pozri, čo tu je. Nábytok a toto vyzerá dosť dobre ešte. Kúpeľňa, tá je krásna. Nič je nechýba. To je nič. Tu je izba. Pekné postele. Stolík, tuto ty vole. Parádny. Také skrinky. Podľa mňa dosť dobre. Toto asi nepojde. Nie, to je tma. Čiže dole všetky, ako nejde by skúšať zapínať, to je jasné. Ďalšia kúpeľ, to sú... Pardon, kábla, nechá sa na mňa. Toto je dáka. Puť, táto miesto na žiť, ešte hovorí. Toto vypneme, tam to sú ľudia. Vyzerá to dosť dobré. To sú ľudia. Tam to sedia. Tak sedia, čak. Nevadí. Veľká miestnosť, to je obraz. Skrine so žuklónmi, tí kok sú úplne pripravené ako teraz pre hosti. Pecka, kúr. Ďalší parádny stôl. Čo tomu chýba? Posteľ. Vymakané, pekné. To sú ďalšie kutice, ne? Miest také ubytovacie časti. No tak ja zmením všetko pozatvár, tam taká nedostávaná. Stále. Ale slovy, pecka je to. Takže, tam to zrkadielko. Ahoj. Pozrieť teda ešte ďalej. Čo sa mi podarí to pozrieť. No nič, ľudí. Tak zatiaľ čus. Tu sme v nejakej veku záhrade. Vybakanej, kde sú kadejaké srandy. No ale stave zlom heru. Močáre. To veľmi asi je to nebezpečné ísť cez toto. To sa podľa mňa nejaká doska alebo železo, ale neviem, sa chcem prepadnúť. Toto zhýbe, tamto by som sa išiel opravať do toho. Ale kašlem na to, nejdem tam. Ty vole, je to možné, že niečo takéto chátra? Postavili to nohy len tak na pospa z osudu. Ty šialené, ty vole. Vyzerá to dobre, pekne. Kedysi, no mohla to byť pecka, keby to otvorili. Toto pre deti. Takéto zámočky, srandičky. No ale má, je z toho, viete čo? Veľké kulové. Je tu nejaká časť, nejaký zámoček, ktorý v podstate aj neotvorili. No, tak toto vyzerá. Plot strčený, tam sa dá vojsť cez okienko. Ideme tam prejsť. Vošli sme tu, ale tu je toto je len také postavené, ale iba zhruba. Ideme pozrieť tuto. Wow. Čo si, to mohla byť brutalitka. Peckovo to vyzerá celé. Schody do neba. Ideme tam vybehnúť, čo tam je 100. Ak sa tam dostaneme, tak v pohode. Nejaké vtáky tu létají. Krásne to tu je, čo? Vežičky, somarinky. Sorry. Ty vole, to je sranda toto. Ako to takto mohli urobiť a nič z toho? Pohode, zistíme možno niekedy. To budú len prepraté prachy. Než viac. Fajn. Idem pohľadať alebo vstúpiť niekde inde, ak sa to podarí. Čus. No, podarilo sa mi môcť do ďalšej časti. Je to dosť také ešte pozatvárané, čiže viac menej neprístupné, ale nejaké časti sa dajú. Tu na je konkrétne bazénis. Celkom pekný, veľký. Zdá to tu príliš dobre.
ani voda v tom bazéne nebola, veru. Nič, nejde. Kde je nejaký kútik pre deti? Alebo aj pre dospelých, to je jedno. Ideme sa prejsť tuto. Opatrujem, že tam je nejaká niečo. Nejaký sajnaj. Dvere skvačujú. Deti, ale budú to spolívať. Môže kvasiť a hlasiť s vodou, že hora trieka voda. Šatne. Aha, čo zatekalo asi. Pekné skrinky. V dobrom stave, to boli na čipy, že? Si priložil čik a bolo. Koksoval, to je 5 sklica. Recepcia, dalo ísť potom. Môžem to prvom tu prejsť. Či tu ešte niečo je? Pavčík. Neviem, či je tam pavčík. Asi tam nie je, alebo spíde zamknutý. Nevadí. Tuto som si niečo všimol. Dva si toalety. Lebo. Jo, ešte toalety. Lebo WC ženy a tam asi budú WC muži. Aj WC muži. Cio, krása. To opatrne nakúknem do strán. Nevidno nikde nič. Ideme sem. Pekné farebné. Ale no, to je popreplatané. Tie názory, tak to všetci poznajú, nemusím to nejako kryť. No. Ideme prísť. Ideme skalky, kadečo. Zase to vyzerá dobre. Ako to mohlo takto vypadniť? Semka ľudia nemôžu vkročiť. Čo tu robí táto pani? Pani? Haló? Pani, vstaňte. Prosím. Musím povedať. Ať sa neplatí, lebo to nie je nič. Kde tu som bol, tu som nebol. Aké savny, či čo? Olé, to je vec toto. Kde som prešiel? Kde som to vedel do dola? Som tady to prešiel, aha. To je čo, idem tady to. Niečo. Pás ešte, tu je niečo. Á, ryška. Že ti nešíbe takáto pecka tu chátra. A od miliarda vonku. Ľudia. Všade ľudí po. Idem sa tu veľmi krútiť, lebo je to dosť nebezpečné. A čo už, zídeme dole, ešte teda. Mŕtvý vtáčik. Spí, idem na chvíľku prejsť toto znova. Nakúkneme na hlavný vchod. Alebo aký, najšší, to je vidno. Tu nevidno nikde nikoho. Ale čo vstupu? Ďalšie kubecka. To páni. To asi dáma, dámy. Máme tu dobrý chlad. Aha, sauny. Ďalší ochladzovací bazén. Brutálny. Je brutálne úplne škoda. Sanva. Krásna.
mŕtve kvety, alebo skôr umelé. Ty kokso, čo ti pere? Čo to je vec proste tu? Nádherné. Ľadový dážď. Pokutský dážď. Ľadový dážď. A nič. Čo asi? Tak skúsi vytka toto. Ma je vodu ráka. Kicka ma pozrela, že ma bude tu vlhko dole. Žiadne. Ďam. A tu? Alebo to nikto nerozkladol ešte. Tu je nejaká elektroinštalácia. Šťastie. Sa kšmoluje. Nič nevyvienu teraz týmto schodávaný hore. Táto časť budovy, alebo táto budova vlastne bola presundovaná, lebo... Lebo... Toto tých chatiek, aký málo, ktoré dvere sú otvorené. Dobre, ideme skúsiť ešte niečo viac. Čus. No a toto je tá časť, kde sa nedá dostať. Toto celé, tuto. Taký veľký oblúk. Sice nedá sa dostať ani tuto. Škoda, ale toto tiež. Všetko poctivo, pekne pozatvárané, ale... Som tak nakúkal, kde sa dalo, tak tie izby sú... brutálne vymakané. Len neprístupné všetko. A sú ľudí, tam je miliarda. Chodia tady toho veľkom. To škoda. Sme to nemohli prejsť spoločne, ale bohužiaľ, no. Čo už? Nie vždy sa všetko dá. Aspoň časť sa dala prejsť. Aspoň tomu som vďačný. Krásne toto je všetko. Krásne, nevyužité. Už to, škoda. Pomaličky sa teda zberám, stade to.